keď už sa teda musíte zbaviť oblečenia, lebo ono to asi raz za čas príde, že už naozaj nie je kam zavesiť to nové oblečenie. Ako to u vás funguje? Naozaj, že veci, ktoré som nemala, dajme tomu aj 4-5 rokov, aj keď sa mi páčia, porovnám s tým, lebo väčšinou si človek kupuje to, čo sa mu páči, takže má z rovnakých, by som povedala, typov, farieb, viacej toho, tak vyberiem to, čo najlepšie sedí, nechám a väčšinou to je tak, že robím veľké tašky jednej obchodnej spoločnosti, nabalím 6 až 8 tašiek a rozdám to. Skôr to dávam jednej kamarátke hore na severné Slovensko, až k hraniciam, proste tým, čo nemajú, tak aby si rozobrali. Nepredávam to. Už mi manžel povedal, že správ bazar, ale mne sa to nechce robiť. Je to krásna myšlienka, robíte určite veľmi dobrú a osožnú vec. Majú z toho radosť. Sú to aj občas veľmi, by som povedala, finančne drahé kúsky, aj spoločenské šaty, aj také naozaj, že vychytávočky a verím tomu, že robia radosť a že žijú svoj outfitový život ďalej pri niekom inom.